Anchoring bias. Efekt ukotvenia. Predstavte si situáciu, že si idete kupovať auto alebo nejakú inú vec. Pôjdete do toho showroomu a ten predajca vám najskôr ukáže to úžasné, najkrajšie, najdrahšie vozidlo za 70 000 eur. Šialená čiastka. Potom vám však ukáže to za 45 000 eur. Stále pre mnohých šialená čiastka, ale v porovnaní s tou pôvodnou sa to zdá celkom fajn, nemyslíte? Tomuto hovoríme tzv. Anchoring bias, alebo aj skreslenie ukotvenia. Ukotvili sme sa na tú prvú informáciu, že to auto stojí XY tisíc a veľa, a tá druhá suma sa nám už zdá priateľnejšia. Nenechajme sa preto ovplyvniť týmto referenčným bodom, ktorý nám je častokrát nastavený, a používajme pri každom kritické myslenie, aby sme sami vyhodnotili, či je tá cena vysoká alebo nie. Myslite kriticky a dávajte pozor na biasy. Aj toto video vzniklo vďaka spolupráci s Radou mládeže Trenčianskeho kraja. Ďakujem.